Steve a dneska tu máme modované stylo Brainrot. Jak vidíte, už tu mám lávovú vlastne tú baseku, tu mám koberec, ktorý nefunguje, neviem prečo. No a dneska, no vlastne nie dneska, ale proste napíšte mi dole do komentárov vaše mena vlastne v Robloxe. A ja mám hneď, jak toto video dotočím, by som vám mohol spraviť v modovanom, jak sa volal vlastne ten admin. Kľudne, mne je to jedno. Napíšte, dajte like a follow. No a prvé, čo je sem, je vlastne toto tu na hej. Spawn Brainrot. Vyskúšame to. Dáme... Čo dáme? Las Vokita Saturnitas, Mutation bude lava, traity dáme všetky, to bolo také nice. Aj Glitchet, Mayencat, Darkfire, ako, tieto dva dať nemôžem ani nejdu kliknúť. No, dobre. No, a spamujeme. Ono to sem je. Dávalo to funguje? Oh god. Toto tu nám môžete dostať. Len za to, ak dáte like a napíšete svoje meno. A ja si vyberám jedno z komentárov úplne proste randomne jedno meno. Potom mu dám add connection. A giftnem mu to. Takže dávajte mena toho komičujeme. Dobre, prečo ja? Tu mám ešte toto tu na, to je taký inakší admin panel, že Night Vision, dať Usmanovi, potom Jail. Ako neviem, či toto čo vôbec robí, ale by som mohol dať. Vidíte, že mám dosť veľa peňazí a sa nechám udať, si môžem ukázať. Potom to ešte raz dám. No a teraz čo dáme? Môžem spawnúť v base'ke, ešte môžem dať event, ale toto tu má už na vôbec 149 robuxov, neviem, že som to neviem kúpiť. A dáme 10 biliónov visits a visibility server. Môžete začať. A je to tu? Možno. Ty zvogo. Tak toto je good. Najdem si ešte raz toho. A týmto si vlastne môžeme úplne všetky, napríklad, počkaj, kde to je? A tu nie som toto vzácne v tom, jak sú v tom indexe. Napríklad, nebuďme normál. What? To je akože, nie sú kamen, či čo? Nie, sú. No dobre, to je to. Tak dáme nejakého na mat. Dobrého brain, no napríklad rozhod Potitos. Mutation dáme... Rainbow, yes. Traity dáme Brazil, 10 bilión. Laos, toto tu mám this. Tak. Tako a Snowy. Tak, a to. A kde to je, veď? Ja to mám v base'ke vlastne, daridí. Toto tu je bomba, akože fakt. Keď to fakt chcete, no tak iba stačí napísať meno, dať like a to je všetko. Proste jednoduchá vec. Je to cez modet. Ako, neviem, či hráte modet, ako ja by som to aj spravil do normálneho, ale to stojí neviem koľko robuxov, to dosť veľa, ale toľko nemám, ale nevadí. Keď tak, no to by som to ešte takedy vlastne mohol spraviť. Teraz dáme Brazil. Bum. Čo deje? Aj, fajne.
Nice. Nice. Berem. Také karku, akože je mi to úplne jedno, hej, lebo ja mám dobré veci, ale to necháme tak. Ja chcem toto tunále. Ja chcem mať morf. No, dáme ešte Lakombicionas, Rimul nechám trejty tiež. Bum. Ty vole. Dobre, som to dal. Yes. No. Teraz dáme napríklad Discoby. Bum. Počkaj, Discoby, kde je Discoby? Tak, musím počkať ešte sekundu. No teraz. Je to sem, ty vole. Toto je good, ale škoda si nejde lietať s tým karpetom, mne sa nechce chodiť. Bum. Kam on letel? Opa. A to zarába strašne veľa, akože mne to neukazuje, lebo mám 200 SPD, tak keď nevidíte. Na boku. No a vlastne, aký by som mohol dať ešte event? Napríklad tung a tak. No. Yes, visibility server. Je to. Ježiš, ja musím počkať, im toto tu na... skončí. Asi. No, neviem. Teraz, že by... Tak ne, no. Tak, vyskúšame si vlastne zaplniť ten index len tým spawnovaním, hej. Brainrot godov a tých všetkých proste vecí. A bude to tak vlastne pekne vyzerať, lebo bude mať úplne všetko naspawnované. Aj Rainbow, Lava, Diamond, Gold, normál, proste všetko. Ale najprv ideme na ten normál. To bude dlho trvať. No, možno mi z toho mala byť pravidelná séria. Uvidíme pre toho, jak sa vám to bude páčiť. Ja som zatiaľ to trošku ondil, ale to je ako fakt na dlho. A Pipikorny som ani nevedel, že existuje reálne. Fakt. Som to nevedel reálne. Čo? Nechápem. Ale to bude trvať fakt ako dlho a to čo, prosím ťa. Ja viem, že to je. Tak sa idem spavnúť. Počkať. Triple, jak sa volá? Triple Australitos. Myslím, ne? Kde to je? Tak neviem, no, možno to asi nenájdem. Myslím, že to volá... Ne. Triple... Hej, Angels. Tralalitos. Hej. Čo sa deje?
Alebo Find Mary. No, to je jedno, no tak. Ale toto bude asi nadlho. Voľno. Tung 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 sahur. Ďakujem. Proste chcem povedať, že to bude nadlho. Tak to už asi odložím. Bože môj, nechaj ma. No, nefunguje to. Wait. Ne, no. No, takže to bude asi mať dnes všetko. Takže čaute.